Takže vítam vás u tohto videa, kde vám ukážem plugin Case Opening, alebo prestane lepšie povedané. Dobre. Takže jedná sa o plugin, kde môžete otvárať casey, kde dovnútra tie casey môže administrátor alebo majiteľ toho serveru na toho si čo. Máte casey a kľúč. Bez kľúča pochopiteľne casey nemôžete otvoriť, ukážem vám, že potrebujete casey, teda kľúč, ktorý si môžete vyhrať, kúpiť alebo zaobstarať, už hoci ako to neviem. Ide na vás. Toto si dám, vyhádžem preč, tento. Tak. Tak, otvoríme si teraz pár casey, aby som vám ukázal, ako to funguje. Je tam nahádaných už dosť vecí, cez 30. Aha, na prvýkrát easy diamantová helma. Podľa by to išlo takto stále. Pochopiteľne väčšia šanca je, aby vám padli nejaké horšie veci, napríklad tá modrá, ale využiteľné nie je to najhoršie. To je napríklad červená farba, ako v CS-ku, že červené sú drahšie, modré sú menej vzácnejšie, potom sú fialové, červené a až zlaté. Samo zlatom to je toho najviac. No. No, nemám toľko šťastia. Ale tak budem asi profitabilný. No, nebudem profitabilný asi, ale diamantová hromba sa hodí. No, nie je moc. Ešte 5 kejsok. Mohol by bola čo dobre pannúť. No, za to mám dvoje drevo, to nie je, čo sa dá využiť. Dostanem to predáme, to môžem spáliť. Helmu tiež použijem. No, aj uhlie. Není to úplný trash. No, no. Ič, samé modré veci. Ako v CS-ku, aby sme mali šťastie v tomto otváraní. A? Neviditeľnosť. Nice. 8 neviditeľnosti. Dve červené za 10 kejsov, to nie je zlé. No. Kobestol o jedno. A blieč. No, takže rekapitulácia. Dve červené. A to je všetko, len drevo nejaké a tak. A týmto videom by som vás chcel zároveň pozvať na tento server, kde si môžete zahrať tento case opening a veľa ďalších vecí, ako napríklad vlastné minihry na štýl Counter-Strike alebo tak. A tak.